Hej ty, ako sa máš, ty alienský pes? Hej, ja nie som žiaden alien dog, ja som dog. A ty jedno, kura, čo tam robíš? Ja tu skáčem ako nevajda. Lebo som vajco. Ja aspoň niečo viem, nejaké karate kusky, ha. A vy nič neviete, ha. Ja stále lietam. Kozmonaut, ale nie. Ja mám lietajúci tanier, ako všetci to praví. Ja som aspoň nejaký organizmus, ktorý žije. Ty si iba krava v Saturne s nohami. A ty si iba trofes, ktorý nikto neznáša. Ha, šimpanzíny, banániny je lepší. No tak to určite. Jokera majú všetci radi. Určite teba nemajú radšej ako mňa. Teba tak už vôbec. Tak toto je koniec videa, tak sa majte.